Súkromná stredná odborná škola s vyučovacím jazykom maďarským v Kolárove už po piatýkrát privítala účastníkov MediaStar, novinárskej súťaže talentovaných študentov. Iniciatíva založenia tejto súťaže vzýšla práve z tejto školy a dostala sa až na úroveň Karpatskej kotliny. Do bojov o titul sa totiž zapojili už aj účastníci zo Sedmohradska v Rumunsku a z Maďarska. Novinková je nová kategória, o ktorú sa súťaž rozšírila, a to je kategória rozhlasový reportér. Tudjuk, hogy négy éven keresztül csak az írás volt, írással tudtak bejelentkezni a versenyre, de ettől a évfolyamtól az ötödik. V predchádzajúcich štyroch ročníkoch sa do súťaže mohli zapojiť len písomné práce, ale v tomto piatom ročníku sme zaviedli už aj zvuk. Týmto posunom sme chceli doplniť ten pomyselný kruh, v ktorom by mal byť do budúcna, ako to už o malú chvíľu budem prezentovať, doplnený aj obraz. Tak ako som to uviedol na slávnostnom otvorení, súťaž nabrala už medzinárodný charakter. Súťažiaci prišli nielen z Maďarska, ale aj rumunského Sedmohradska. Je to úžasný pocit. Jednoducho je to zadozučnenie, že sa oplatí pracovať v tomto smere. A rádiózással akkor kezdtem először foglalkozni, amikor az egyik tanárnőnk, aki média. V rozhlase som začala pracovať, keď jedna naša pani učiteľka, ktorá sa práve zaoberá aj médiami, navrhla, aby sme založili školské rádio. Začínali sme piati a teraz sme sa rozšírili na desiatich. Veľmi sa tomu teším. Rádio u nás vysiela denne počas veľkej prestávky. Na rozhlasovej práci mám vlastne rada to, že tam nachádzam také veci, aké inde nie. Kým pri filmovaní je potrebné nájsť súhru obrazu a zvuku, pri rádiu neprekáža, ak sme trošku strápatí, alebo sme sa práve nenašminkovali, ale pokojne sa vieme posadiť a vieme porozprávať iným o takých veciach, o ktorých sa prípadne od inakého nemajú ako dozvedieť. V škole sa tešíme naozaj pozitívnym reakciám, že to robíme dobre a že sú radi, že máme vlastné rádio. A mám aj takú kamarátku, ktorá na základe toho, že som začala robiť rádiu a rozprávala som ju o tom, ako to dobre, pustila sa do toho.